Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level s názvom Deja Vipité. Spievaj za pomoci reťazcov. Do you even lift? Spievaj spolu s ostatnými. Reťazce môže spájať s iným reťazcami alebo číslami. Napríklad, keď máme premennú, počet nápojov, v ktorej je uložené číslo 5, tak môžeme povedať nasledujúci reťazec. Mám, spojíme to s počtom nápojov a ešte pridáme slovo nápojov. Takže hrdina povie, mám 5 nápojov. Na riadku 8 máme premennej počet elixírov na stene, máme uložené číslo 10. Na riadku 9 máme v ďalšej premennej uložené číslo 1. Postupne budeme tie elixíry odoberať. Máme tu cyklus while true, odsadenie 4 medzery. A prvý riadok, ktorý zaspievame, bude obsahovať počet tých elixírov na stene. 10 green bottles hanging on the wall. 10 green bottles hanging on the wall. And if one green bottle should accidentally fall, there'll be 9 green bottles hanging on the wall. A text, počet elixírov zdravia na stene. Teraz zaspievame ďalší riadok. Text máme tu. Takže ďalší riadok máme zaspievať. A tam máme povedať počet tých elixírov. To je uložené v premennej tejto. Plus, pridáme nejaký reťazec, začneme s medzerou a text reťazca je tu. Tretí riadok zober v našom prípade jeden dole a podaj ho dookola. Môžeme si najskôr dať ten prvý text, take, medzeru, plus túto premennú. Takže to bude vždycky jednotka. Plus, spojíme to s textom, na začiatku musí byť medzera. Na riadku 16 od zostávajúcich elixírov na stene odčítame jednotku. Takže na začiatku je to číslo 10. Potom tento symbol znamená, že odčítaj od hodnoty tejto premennej jednotku, lebo v tejto premennej jednotka, a pridať to späť do tej istej premennej. Takže pri prvom prechode cyklom tu bude hodnota tejto premennej 10. Tu sa zniží na 9. Tu ešte zaspievame jeden riadok. Vrátime sa naspäť. Budeme spievať text s 9. Tu s jednotkou. Tu sa to zniží na 8, na 7, 6, 5 a tak ďalej. A máme zaspievať posledný riadok a tam už dáme tú novú hodnotu. My tú novú hodnotu, počet zostávajúcich elixírov, máme uloženú v tejto premennej. Takže povieme číslo a pridáme k tomu text.
tú medzeru. No, malo by to byť dobre. Odskúšame. Končím túto lekciu, kde sme sa opäť venovali práci s reťazcami, konkrétne konkatenácii reťazcov. Spájali sme reťazce s číslom dokopy.